Pozývam papradňanské heligonkárky Kališíková Ivetka, Kališíková Simonka, Gacichová Milka. A je to trojgenerácia heligonkárov z Papradna. Babka, dcera a vnučka. Nech sa páči, ze Papradna! Babka, no a čo sa toľko modlíš? A ona mu povedá, vieš, vnúčik, ja chcem prísť do neba. Babka, prosím sa, však ty nevylezeš ani na poval, chce sa hrabeš do neba. To prišiel na družstvo taký dvojmetrové chlapisko a praví vedúcemu, vieš čo vedúci? Daj mi nejakú robotu, lebo mám pacero dzeci a nemám to čím chovať. Agronom mu vraví, vieš čo vedúci, keď to je toľké chlapisko, dajme mu 120 kosu, dve baby a nech odebieraj. Aj sa tak stalo, lenže baby boli za ním kilometer. Vraví agronom vedúcemu, vedúci, daj mu ešte aj z druhej strany 120 kosu a zase dve baby nech odebierajú.
Aj sa tak stalo, lenže babi boli furt kilometre za ním. Pravý agronóm vedúcemu, vieš čo to je, nezmar chlap. Dajme mu nariť zhrable a ten jeden Radek nech zahrabuje a tie štyri babi nech odebierajú na tý jeden mradku. No aj sa tak stalo, ale babi boli stále kilometre za ním. Prišla manželka za ním na obed a vraví mu, drahý, to si toľko nakosil, no ako vidíš, drahá, toľko. A to si sa nebol ani vycíkať. Drahá, však keby mi tí cepy zbadali, aj mláci zmydajú.